No čaute, vítajte na našom serveri Miniportal 2. Tak, ja som majiteľ a volám sa Clouder. Ja som hlavný admin a volám sa Ninko. Dobre, tak teraz si to tu predstavne, takže toto je spawn, tu máte pravidlá, eventy pribrania a na warbovoda, dobre. Že ako tu môžete vidieť, tu je admin team a tu je event. Taká malá súťaž. Je to tak, že musíte ísť takto, musíte zobrať jedno dia, musíte ísť naspäť, zobrať druhé dia, musíte ísť naspäť, musíte ísť tam zobrať ďalšie dia a konec. Áno. Čestke tam na konci je 6 dia, každý má 3, kto naplní druhú čestku skôr, vyhráva, dobre. Teraz tu máme bane, minifarmu a hrobku. Dobre, Ukážem vám. ideme sa pozrieť. No. Ako vidíte, tu sú zlodeji, tu sú hrobky dve, Tak tu ktoré sú stráži NPC bot Herobrine, vidíte? zabanovaní hráči Gaz 121 BBB. Dobre, tuto vidíte, že je baník. A tu je farma na cukrovú trstínu a tu je farmár. Farmár hľadá ženu. Dobre, Tak. teraz dáme warp voda. To som robil ja. Áno, a je to dobré. No vítajte na warp voda, čiže to spočíva, že vy si musíte zobrať z tejto čeští lodku a s ňou sa musíte dostať sem, do tejto díry. Sem dole proste. A Pozor, ale je tu pasca. áno, je tu pasca. Ja mám lak. Tu je proste pasca. To je Keď samozrejme. to tu vyhráte, napíšte adminovi a ono má 10 diamantov. Napíšte Ninkovi a potom je tu vak podkopávačka. Dobre? Tiež som stával ja. Vítajte na vak podkopávačke. Vytvoril hlavný admin Ninko, tu bude NPCčko a proste to sa to otvára. Môžete to poznať z viac serverov, čo som staval. Tak ale pre toto video by to asi bolo aj dneska všetko, nie? Nie, ešte nebolo, ešte predstavíme druhé mesto, takže dáme si lomeno spawn ešte raz. Spawn? A ešte by som chcel povedať, že je. Dobre, teraz sa fúha, tu je ale teraz creeperov a príšera oných. Dobre, Serani. no, tak tu vidíte druhé mesto. Čakať. Tu vidíte mesto a vedľa tuto je parkour mapa, ktorú sme vlastne že my nestávali. Hodili sme ju sem, aby ste si mohli zahrať eventy. Je to zložité. Pôjdete dole a vám to predstavím. Tu si zoberiete zlaté jabka a môžete ísť. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.